Po vianočných sviatkoch sa opäť hlásime s televíznymi správami. Vitajte pri sledovaní. Prezident Srbska Aleksandar Vučić obišiel dnes práce na nemocnici v Novom Pazare. Vyhlásil, že za jeden rok toto mesto bude mať moderné klinicko-nemocničné centrum, kde bude 32 000 m2, polovica úplne nových a polovica zrekonštruovaných priestorov. Ide o investíciu 70 miliónov eur a do výbavy sa uloží ešte 15 miliónov eur. Pokrajinský tajomník pre energetiku, stavebníctvo a dopravu Ognjen Bjelić odovzdal dnes predstaviteľom obcí a miest vo Vojvodine zmluvy v hodnote 38 miliónov dinárov na spolufinancovanie projektov rozvoja dopravy a cestnej infraštruktúry za rok 2021. Na súbehu rezortného sekretariátu bolo podporených 27 projektov, ktoré budú realizované v 18 jednotkách miestnej samosprávy. Nenávratné prostriedky sú určené na upravenie zón škôl, semaforizáciu križovatiek a projektovanie kruhových objazdov, nenávratné prostriedky na inštalovanie dopravnej signalizácie a technického vybavenia, na spomalenie dopravy v školských zónach. Okrem iných získali aj obce Stará Pazova, Kovačica a Báčsky Petrovec. Projekty inštalovania rýchlych displejov v zónach škôl sú podporené aj v Odžakoch a Starej Pazove. Bjelić dodal, že v rozpočte na rok 2022 je na rozvoj dopravy a cestnej infraštruktúry určených 54 miliónov dinárov. Občania Srbska od 1. januára sa môžu prihlásiť, ak chcú získať turistické poukážky v hodnote po 5000 dinárov. K dispozícii je spolu 100 000 kusov poukážok a využiť sa môžu do 20. novembra 2022. Môžu si vybrať ubytovanie v jednom z 1200 ponúknutých objektov po celom Srbsku, ktoré sú v systéme zapojené. Právo na získanie poukážky majú všetci dôchodcovia, študenti a zamestnanci s platom nižším ako 70 000 dinárov. Jedna poukážka je minimálne na 5 nocí. Žiadosti sa odovzdávajú osobne, a to pri okienkach pošty. Schôdza krízového štábu, na ktorej posúdia epidemickú situáciu, bude zajtra a epidemiolog Fred Rakon hovorí, že neočakáva žiadne dramatické zmeny. Chce len, aby sa rešpektovali opatrenia, ktoré sú platné. Koncerty na námestiach nemôže podporiť ani jeden epidemiolog a lekár krízového štábu, povedal Kon. Doložil, že riziko účasti na koncertoch je oveľa väčšie pre tých, ktorí sú nezaočkovaní. Apeluje na ľudí, aby mali ochranné rúška bez ohľadu na to, že to na otvorenom priestore nie je povinné. A ešte najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných vyše 13 500 ľudí, z nich 1249 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka konkrétne Staropazovskej obce, za posledných 5 dní bolo zaregistrovaných 18 novonakazených, čo je priemerne 2 až 3 pacienti denne. Momentálne je v celej Staropazovskej obci 79 aktívnych pacientov. Pri príležitosti blížiacich sa novoročných sviatkov za prítomnosti riaditeľky Rady Žugičovej a odborných spolupracovníkov Centra sociálnej práce obce Stará Pazova boli podelené novoročné balíčky pre deti v opatere a pre náhradné starateľské rodiny. Deti sa potešili a na tvárach im ostal úsmev. Podelené bolo aj vreckové v sume 5000 dinárov. Rovnaké darčeky, teda balíčky a vreckové, dostanú aj tie deti, ktoré sú umiestnené v inštitúciách. Tieto pozornosti venovala deťom obec Stará Pazova. Už tradične k Vianociam pripravujú členovia skúsu hrdinu Janka Čmelíka vianočný večierok a tak to bolo aj včera večer. Divadelná sála bola plná obecenstva, lebo všetkým už chýbali takéto programy. Vianočný večierok spolku hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove začal sa vianočnými koledami v podaní zboru Týlia, ktorý v tomto roku oslavuje 20 rokov od založenia a ktorý na tento spôsob zagratuloval všetkým k sviatkom. Na program sa všetci tešili. Chýbali mi, lebo sa pri takýchto príležitostiach aj veľmi my zabavíme, aj žartujeme pri pred tým výstupmi. Hoci bolo menej aktivít v priebehu roka, predsa sa niektoré spolkové formy a solisty zúčastnili jednotlivých podujatí, napríklad slovenských národných slávností, detského festivalu v Šíde, festivalu v Pivnickom poli. Najmladšia detská tanečná skupina premiérne zatancovala svoju choreografiu a pre jej členov spolok pripravil novoročné balíčky. V programe vystúpila aj staršia detská skupina, folklórny súbor Klasy, ženská spevácka skupina,
Pazovský orchester Kacúry a ľudový orchester Spolku. Spokojný som, no čo, dobré, že nás je to. Keby som ešte štítal, neviem, možno byť ešte telko by sa nazbieralo. Už poloaktívnych, ale keď nemáme, naveky ľudia, chlapci uskočia, ale načím vypomohnúť, no ale aj takto nás už bolo dosť. Takže sme dali to proste, čo sme mysleli, že je zaujímavo pre diváku a verím, že sa aj páčilo. No. Boli tu voľakelké nové piesne, ani vlastne nie sú nové, ale nikdy možno nevyspievané z našej strane, takže možno bolo aj to zaujímavé. Okrem po online programoch, na tento rok si ochotníci v Slovenskom spolku budú spomínať aj po zlatej plakete, ktorú na republikovej prehliadke získala recitátorka Jana Rumanová po oslave 100 rokov Združenia pazovských žien a po slávnostnej akadémii pri príležitosti oslavy 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Členovia motorkárskeho klubu Fazany, oblečení všetci rovnako ako Dedo Mráz, potešili včera všetkých malých kamarátov z Novej Pazovy, darovali im sladké balíčky, darčeky a poukážky. Balíčky dostali deti zo sociálne slabších rodín a deti s poruchami vo vývoji, ktoré navštevujú základnú školu Rastko Nemanič Svätý Sáva. Po sviatočnej jazde motorkárov po celej Novej Pazove sa asi 60 detí kamarátilo s Fazanmi v slávnostnej sále základnej školy. Novopazovský motoklub Fazany existuje od začiatku tohto roku a má 15 stálych členov. Predseda Ľubomír Slavuj vyhlásil, že takúto akciu organizovali prvýkrát a že si želajú, aby sa z tohto stala každoročná tradícia. V nedeľu v Dome kultúry v Starých Bánovciach sa konala promócia románu Graničar. Ide o debut Ognena Krňaju, ktorý pochádza z tejto oblasti a opisuje historicko-dobrodružný príbeh, ktorý sa odohráva na jar v roku 1803 v oblasti Bánoviec a Zemunu na úsvite prvého srbského povstania. V románe sa spomína množstvo historických údajov z týchto čias s dodaním fikcie autora s cieľom zlepšiť drámu a špionážno-trilerové prostredie samotného diela. Na promocii sa okrem autora prihovoril aj profesor Milorad Babič, kronikár Bánoviec, ktorého diela pomohli spisovateľovi zrekonštruovať život hraničiarov koncom 18. a začiatkom 19. storočia. Kniha sa dá kúpiť vo väčších knihkupectvách v Srbsku a je k dispozícii pre čitateľov vo všetkých pobočkách knižníc v Staropazovskej obci. Pozvánka do kina na zajtra, útorok 28. decembra. O 18. hodine je na programe premietanie filmu pre deti Pevajmo 2. Ide o americký animovaný film, v ktorom sa skupinka nadšených hudobníkov snaží preniknúť do vyšších poschodí showbiznisu. Aby to dokázali, musia si na svoju stranu získať hudobnú legendu, ktorá však vyhlásila, že už v živote nevystúpi na pódium. Film trvá 110 minút. O 20. hodine sa začne premietať film pre starších divákov. Ide o nový srbský titul Nije loše byti človek. Film trvá 104 minút a ide o príbeh profesora hry na klavír a dej sa odohráva 5 rokov potom, ako jeho kum, niekdajšia popová hviezda, zmizol za neobjasnených okolností. Profesor sa rozhodne rozlúštiť záhadu. Vstupné do kina je 300 dinárov. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy prehrali v sobotu v derby 13. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska so súperkami Železničiara z Lajkovca. Skóre bolo 3-2. Aj napriek tejto prehre si Staropazovčanky udržali vedúcu pozíciu v tabuľke. V utorok bude podľa meteorológov oblačno, no pripúšťajú aj občasné slabšie spršky. Hodnoty na teplomery nad nulou od 2 do 6 stupňov. Slabší vietor zafúka priamo z východu. A na záver meninoví oslávenci dnes oslavujú všetci Jánovia, Jankovia a zajtra môžeme gratulovať Silvii. Želáme vám príjemný zvyšok dňa. Dovidenia zajtra.